Zdravím vás, priatelia. Minule sme si slúbili jedno tajomstvo. A tu ho hneď máme. Väčšina začínajúcich filmárov robí jednu chybu. Príliš sa orientuje na kvalitu obrazu, ktorá tak či tak spravidla nie je problematická. Ale tá skutočná pasca je zvuk. Väčšina z vás bude pravdepodobne nakrúcať firemné videá s takýmito kamerami. A tu je prvá pasca. Spravidla tento mikrofón nie je nič moc. O čo tu ide? No, mali by ste dodržať jednu takú prvú zásadu, keď sa bavíme o zvukarine. Ak tu stojím a tam dám kameru, je to veľmi ďaleko. Zdroj zvuku a mikrofón má byť blízko. A keďže tento stavaný mikrofón berie všetky zvuky okolo, tak sa vám stane, že tam budete mať príliš veľa všelijakých ruchov. Pokiaľ nakrúcate vnútri, tak tam budú všelijaké odrazy. Takže prvé riešenie, zožaňte si kameru, ku ktorej sa dá kúpiť takýto mikrofón. Nasadíte ho, nasmerujete ho a on má tú výhodu, že berie ako keby tunel. To znamená, berie v úzkom páse zvuky a filtruje tie veci, ktoré prichádzajú z boku. Takže pokiaľ použijete takýto mikrofón, váš zvuk sa výrazne zlepší. Ale pokiaľ si všimnete tú zostavu, akú mám tu nachystanú, tak je tu ešte jednoduchšie riešenie. Zloženiete si takýto tzv. Klopový alebo lavalier mikrofón, nestojí žiadne veľké peniaze, dáte ho na kábel, spojíte s kamerou a zvuk bude o mnoho lepší. Teraz hovorím do tohto mikrofónu. Ďalšia možnosť je, použijete smerový mikrofón, ale nedáte ho na kameru, ale dáte ho takto blízko. No a tu zároveň vidíte ďalšie riešenie, keďže môže sa stať, že budete nakrúcať vonku, a to sa deje pomerne často, tak vám bude spôsobovať ťažkosti vietor. Pokiaľ nasadíte takúto kožušinku na mikrofón, ona odfiltruje väčšinu ruchov, ktoré pochádzajú z vetra a ten zvuk bude o niečo lepší a tým pádom vaše video bude akceptovateľné. Takže pozor, optika je fajn, ale to, na čo musíte dať pozor, hneď na začiatku je zvuk. No a samozrejme k tomu ešte jedna malá rada. Nenechajte sa obalamutiť tým, že môžete nakrúcať video na stanici, na letisku alebo na kúpalisku. Chceme ukazovať kompetenciu a prvá vec, ako dokazujete nekompetenciu, je samozrejme nekvalitný zvuk. A aj keď ten divák nevie celkom povedať, že čo mu tam vadí, bude to zvuk a teraz už to viete aj vy. Skúste toto dodržať a myslím si, že budete mať o mnoho kvalitnejšie videá, ktoré si vaši diváci radi pozrú. Na budúce si prezrazíme ďalšie veci.